I started then with Andrzej Jagodzinski being the director. Wonderful, wonderful director. He was the second director in the history of the fund, representing Poland then. Then I was here through the whole mission of Krzysztof Foraj, whom you know, and who has also been very active in the fund's development, because a lot of new projects have been developed in that time. There was Krzysztof Foraj, and now Petr Wagner is the third director that I work for. Well, first of all, it's an inspiring international environment. It's not, you know, it's based in Slovakia, but and most of the staff is Slovak. But as you know, we assign proportional number of projects to each of the V4 countries, plus about 1/5 of all finances goes to non-V4 countries. So it's a constant contact with Central Europe. Basically, that would be the main recipients would be in Central Eastern Europe, which is incredibly interesting and fascinating to see these various projects. People are quite creative. I am not saying that people are not creative elsewhere, but there is a special kind of creativity in our region, I think, which is quite admirable. And to use the title of your project, to see all the obsession that drives people in the region and forces them to do projects together is really fascinating and wonderful to see. Because usually when you see the application form, it's just a few words. But when you actually visit and talk to the people and see it work, and when you see it develop year by year and grow, it's really wonderful. And be curious and that's basically it. Don't close your eyes and just go and take any opportunity to see more and meet people. There's just so much going on, and the region is so rich, and we just don't know it. I don't know it myself. I'm always surprised when I see a new part of Hungary, a new part of Poland, and meet the people, and you know, you see everywhere that we have a lot in common, but everywhere you see also that we don't know so much about each other. You wouldn't believe how I got to be the leader of this project for the Czech Republic. I went to this one exhibition held in our faculty. It was back in March 2010, and it was the opening day, I think. And over there, I met with the author of the exhibition and started asking him all kinds of questions, like about the exhibition, about the research he'd done. It was based on sociological research, you know. And then, at one point, he went like, "Hey, I like you. Don't you want to be head of that project?" Like, do you get it? He was a whole stranger to me. Just met him a couple minutes ago. So this is how I got to The Obsessed. It didn't even have the logo back then, but I like the idea of meeting and interviewing all these extraordinary people, all these obsessed. Certainly, I didn't want to do it on my own. That'd be boring, right? So I got Natalie on board. Natalie, she's a good journalist, and she is pretty good looking too, right? So everything looked good. I went to Nagy Kovácsi, Hungary. I met up with Attila, my boss, and was looking forward to kicking off. And then, out of a sudden, they changed it. You might not know that at first they were supposed to be written interviews. One day, I opened my email and it says, "It'll gonna be a DVD." And I was like, oh my god, what am I gonna do? What am I gonna do? Haven't shot a video in my whole life. I don't even know how to turn on the video camera. You guys know what button is it? Is it the red one over here?
Luckily, there are lots of young and talented students at our faculty who actually do know how to turn the free kitchen on. So I put up an ad and in no time met with these three wonderful guys. With Michael, Miro, and the other Michael. Next thing I know, we were sitting on a bus together, heading for our first interview. So here you go. We try to do our best and we hope you like it. Néhány visegrádi projektben már részt vettem a 2007-et megelőző esztendőkben, ahol igen tiszteletre méltó embereket ismertem meg, akik tényleg elkötelezetten próbálták megvalósítani az álmaikat. És 2007-ben Párkányban volt egy ilyen visegrádi négyek által támogatott rendezvény, és ott találkoztam a Visegrádi Alap akkori igazgatójával, Forrai Kristóf úrral. Sétáltunk Párkány főterén egy szombat délelőtt, ahol éppen a budapesti Molnár Antal Zeneiskola Big Bandje játszott. És ott voltak a zeneiskolák igazgató asszonya is, és akkor egyszer csak a fejemhez kaptam, és azt mondtam neki, igazgató úr, mi lenne, hogyha bemutatnánk ezeket az őrülteket? És igazgató nem sokat teketóriázott, hanem azt mondta, hogy írja le az elképzeléseit, küldj el e-mailbe, és legközelebb, ha hazajövök Budapestre, akkor meglátogatom és megbeszéljük. Így született az ötlet. Persze közben rájöttünk, hogy ez az őrültek, ez nem megfelelő címnek, hanem kicsit finomítottuk megszállottakra. Az indítók az is volt, hogy ezeket az embereket valahogy megismertetni a nagyvilággal, mert nagyon sok ilyen ember van. A másikok az volt, hogy a fiataloknak mutassunk olyanokat, akik példaképeik lehetnek. Aztán a harmadik, de nem egészen lényegtelen az, hogy magamban mindig azt mondom, hogy az nem elég, hogy az ember azt mondja, hogy jaj, hogy néz ki ez a világ, hanem meg kell próbálni tenni valamit, hogy a világ jobb legyen. Tehát nem beszélni róla, hanem inkább tenni érte, hogy egy picikét békésebb és szebb világban élünk. Mindig a fiatalokra gondolok, mert hosszú tapasztalatom alapján azt mondtam, hogy a bizonyos kor után már nem igen lehet rávenni ilyeneket az embereket, tisztelt a kivételnek, és a fiataloknak próbáljunk jó példát mutatni, belevonni őket ilyenekbe, segíteni őket, hogy ilyen rendezvényeket, nemzetközi találkozókat létrehozzanak, aminek ugye sok-sok eredménye van. Egyrészt megismerik egymást, rájönnek, hogy egyik országban sem élnek emberevők, hanem nagyon kedves, barátságos fiatalok, és belevonjuk őket úgy ezekbe a projektekbe, hogy hozzászokjanak ahhoz, hogy a saját maguk jövőjének az építői legyenek. És ezt tartom nagyon fontosnak, ez egyfajta motiváció az én részemről, hogy azt a lángot, amit én átvettem sok embertől, azt átadjam nekik, hogy a jövőben ők gondoskodjanak arról, hogy a láng ne aludjon ki. De amikor az eredmény élvezi az ember, akkor azt mondom, mindig azt mondom, hogy érdemes volt csinálni. Archbishop of Esztergom, Péter Pázmány, founded the university in 1635, and since that time it has played a momentous role in the history of Hungarian education and ecclesiastical culture. The Faculty of Humanities first opened its gates in Budapest in 1992, before moving to Piliscsaba, a city nearby the capital, in September 1994. On this picturesque site, Imre Makovec and the architectural studio Makona Limited designed and oversaw construction of a very unique and beautiful campus. We may have to travel quite a bit to get here, but still we are happy that we can study here at the Department of English and American Studies and the Department of Media and Communication.
are the translators. We are filmmakers. Asi treba povedať, že celý ten projekt bol pre nás všetkých riadna drina. Možno aj preto, lebo sme, napriek tomu, že sme sa veľmi rýchlo dali dokopy ako tím, všetci sme vedeli, do čoho ideme v prvej chvíli, alebo teda od prvej chvíle. A napriek tomu nikto z nás nemusel žiadnym zásadným spôsobom spustiť zo svojich bežných povinností. A napriek tomu sme všetci na tom projekte urobili ten svoj diel práce s absolútnym nasadením, alebo teda chcem veriť tomu, že všetci robili s absolútnym nasadením.
Takže toto bolo asi to najpútavejšie. Vidieť, že sa to dá a vidieť, ako pracujú tie síly u študentov, ako pracujú u iných spolupracujúcich článkov alebo zúčastňujúcich sa článkov, ako vlastne pracujem ja v takom kontexte. Každé slovo, ktoré odznie v tomto projekte, má svoju váhu. A ja verím, že žiadne slovo, ktoré vôbec bolo povedané a dostalo sa vo finálnej podobe po prestrihaní do toho videa, žiadne to slovo nebolo zbytočné. Posolstvo. Ľudia, ktorí budú sledovať medailóny, predpokladám, že budú primárne sledovať autorov jednotlivých projektov. To znamená pani Conway, pána Mesežníkova, pána Dzurindu. A vlastne tá tímová práca, akým spôsobom tie dokumenty vznikali, ako si ostane v pozadí vnímania tých ľudí, pretože primárne sa sústredia na obsah. V každom prípade, keď by som mohla niečo odkázať, tak by som hrdo povedala, to, čo sledujete, je práca študentov našej Prešovskej univerzity, odboru alebo programu Masmediálne štúdia. Múdrosť je schopnosť človeka rešpektovať etické normy, vzdelávať sa a byť kreatívny, aby dokázal nachádzať riešenia problémov. Prešov. Tretie najväčšie mesto na Slovensku. Centrum regiónu Šariš. Mesto s pútavými dejinami, malebnou krajinnou scenériou, historickými skvostami architektúry. Mesto vzdelávania. Vysokou úrovňou vzdelanosti a kultúrnej vyspelosti si vyslúžilo obrazné pomenovanie Malé Lipsko či Atény nad Torisou. Prešov, metropola Šariša, patrila v stredoveku k vyspelým remeselníckym centrám, plnila funkciu sprostredkovateľa v systéme ekonomických väzieb Horného Uhorska a mala priame kontakty s veľkým medzinárodným obchodom. Toto postavenie formovalo aj mestské kultúrno-spoločenské aktivity, v ktorých vzdelávanie nadobudlo jednu z prioritných pozícií. Počiatky jedinečnej tradície prešovského školstva siahajú do prvej polovice 15. storočia. Dôležitou vzdelávacou inštitúciou bola stará mestská škola, ktorá vplyvom reformácie získala v 16. storočí charakter gymnázia. Vynikajúci rektori sa zaslúžili o jej slávu aj v zahraničí. Na jej pôde sa sformovala známa Prešovská filozofická škola. Filozofia musí pomáhať meniť svet, vychádzať z praxe a k nej sa i vracať. Tak definoval zmysel filozofie jej stúpenec Ján Bayer, ktorý sa spolu s Izákom Cabanom, Eliášom Ladiverom a Jánom Švarcom zaslúžili o šírenie Prešovskej filozofickej školy nielen na území Uhorska. V 17. storočí bolo založené Líceum evanielických hornouhorských stavov, všeobecne známe ako Prešovské kolégium. Ako uznávaný inštitút vzdelávania stalo sa kolégium centrom filozofického, literárneho života, ale i školského divadla v Hornom Uhorsku. Kolégium malo v druhej polovici 19. storočia teologickú a právnickú akadémiu, a začiatkom 20. storočia sa takmer pretransformovalo na univerzitu. Na kolégiu pôsobilo podobne ako v starej mestskej škole viacero významných profesorov, teológov, filozofov, spisovateľov, akými boli napríklad Michal Pankrácius, filozof Michal Greguš, Marek Schiller-Syneši. Na svojej ceste do Blatného potoka sa tu zastavil na jar roku 1650 významný humanistický filozof,
pedagogický reformátor a zakladateľ modernej pedagogiky, učiteľ národov Ján Amos Komenský. Na pôde kolégia strávili svoje študentské roky Imre Tököly, Lajos Kossuth, generál revolúcie Dešefy, Jakub Grajchman, Michal Miloslav Hodža, Ján Francisci, Ján Chalupka, Andrej Halaša, Jonáš Záborský, Pavol Orsák Hviezdoslav či Janko Jesenský. V 20. storočí, po ukončení druhej svetovej vojny, boli položené prvé piliere dnešného univerzitného vzdelania v Prešove. Ešte v roku 1880 vznikla Grécko-katolícka bohoslovecká akadémia, na ktorej tradíciu nadväzuje Grécko-katolícka teologická fakulta. Pravoslávna bohoslovecká fakulta bola založená v roku 1950. V roku 1952 sa z Košíc do Prešova presťahovala pobočka Pedagogickej fakulty Slovenskej univerzity. Po viacerých zmenách sa v roku 1964 transformovala na Pedagogickú fakultu Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach so sídlom v Prešove. V roku 1953 bola zriadená v Prešove Filologická fakulta ako súčasť Vysokej školy pedagogickej v Bratislave. V roku 1959 sa ako Filozofická fakulta stala jednou z dvoch zakladajúcich fakult Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Rozširovaním počtu vysokých škôl v nasledujúcich dekádach 20. storočia sa stal Prešov po Bratislave a Košiciach tretím najvýznamnejším vysokoškolským centrom na Slovensku. Rozhodnutím Národnej rady Slovenskej republiky bola v roku 1996 zriadená Prešovská univerzita s filozofickou, pedagogickou, grécko-katolíckou teologickou a pravoslávnou bohosloveckou fakultou. V roku 1997 k ním pribudla Fakulta humanitných a prírodných vied, Fakulta zdravotníctva v roku 2002 a v 2004 Fakulta športu i Fakulta manažmentu. Prešovská univerzita je jedinou verejnou vysokou školou v Prešovskom samosprávnom kraji. Svojím zameraním je orientovaná na oblasť spoločenských, prírodných a teologických vied, telovýchovy a športu, manažmentu, umenia a zdravotníctva. Výsledky jej aktívneho vzdelávacieho a výskumného programu významne presahujú hranice regiónu východného Slovenska. Prešovská univerzita sa profiluje ako moderná, dynamická univerzita s výskumno-pedagogickými pracoviskami vybavenými modernými informačno-komunikačnými systémami. Ako súčasť európskeho vzdelávacieho a výskumného priestoru rozvíja v intenciách Lisabonskej stratégie invenčnú, vedeckú, vzdelávaciu, umeleckú a kultúrnu činnosť. Pedagogická činnosť pracovníkov univerzity projektuje v sebe najnovšie poznatky vedeckého výskumu. Študijné programy vo všetkých troch stupňoch vzdelávania flexibilne reagujú na profesijnú spoločenskú potrebnosť a umožňujú študentom zapájať sa do medzinárodných mobilitných programov. Poslaním univerzity je rozvíjať harmonickú osobnosť, vedomosti, múdrosť, dobro a kreativitu človeka ako relevantné elementy formujúce vyspelú znalostnú spoločnosť. Okrem hlavného poslania, univerzita vytvára vhodné podmienky pre študentov a rozvíjanie ich športovej i umeleckej činnosti, literárno-dramatickej, výtvarnej i hudobno-interpretačnej.
Na počiatku bolo slovo, zauzlené do hliny. Mučivo štrkotali v zuboch jeho prométeovské reťaze. Na počiatku bolo slovo, pod putami mocnými. Kto ho odviaže? Kto ho odviaže? Potom na krídlach holubov vylietlo v jasnej reči k svetu. Človeku život vzrástol pod rukou a objavil, že sme tu. Prešovská univerzita je členom Európskej asociácie univerzít i viacerých medzinárodných organizácií. Má bohaté skúsenosti pri implementácii projektov Európskej únie. V roku 2004 sa prihlásila k celosvetovému programu Magna Charta Universitatum. Povaha dnešného sveta je turbulentná, dynamicky sa mení a miera neistoty je v ňom veľmi vysoká. Polčas rozpadu vedomostí sa neustále mení. Svet už iný nebude, preto treba múdrych ľudí, ktorí ho budú spravovať tak, aby sa tešili zo života nie len tí, ktorí teraz žijú, ale aj tí, ktorí tu raz budú na tejto planéte žiť.